Čaute, dneska máme tu nového pána a je to z Česka a volá sa presne Tadeáš. Koľko máš rokov, ja neviem. Miemy už 8. A je tak starý jak Leo a máme tu dneska také video, že schovávame balónek z múky. Balón, vnútri je múka. Vnútri je múka. Presne vám ho ukážem, jak vyzerá. Píše tu LD, naša značka. Tu píše daj odber Leo a Danny Limit Edition. No, iba limit. A teraz my to schováme presne tu na toto dva kamene. Viete? Sorry, teraz nič nevidíte. Sorry, to je moja chyba. Schováte to tu. Ja to schovám tu. A je to presne... Je to, nepovieme vám kde, ale vy už by ste mali to vedieť. Áno, vy už by ste to mali vedieť. A proste odoberajte, lajkujte a zdieľajte video. Pozerajte, aké to je, také dobré. No, ale nemôžete to rozťahovať, hej? No, Veľmi. nie. Mateo, ty to tam schovaj. Maj sa tu, ale dám ťa vyšší, že by si toto neodplával, keby to príde veľká. Predtým to bolo tu, teraz tam. Hej. A on vám pozdraví do videa. Táďo, nepočuješ? A skončí video, dajde. No a kto to nájde, tak ten napíše do Bum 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 Challenge na shortoch. Iba si kliknite môj kanál. Alebo nech príde osobne za Leom. Hej, alebo príde za mnou, kto vie, kde bývam. A napíše iba, že mám to ja a meno. Je to dedina Choča. Prosím, dole, že vám všetci odbery. A čau.